Všetci chlapi sú svine. Vítaj kočka v klube sklamaných žien. Podviedol ťa? Vykašľal sa na teba? Iba ťa využil ako takú hračku? Chlapi sú svine, to je pravda. Ale nie všetci. Iba tí, ktorí si nevážia sami seba a preto si nevážia ani svoju partnerku. A prečo sa to muselo stať práve tebe? Dôvod tuším. Nebola si rovnaká sviňa ako tvoj chlap. Ty si ho milovala a on teba nie. To nefunguje a žiaľ, vždy trpí viac ten, kto miluje viac. Teda v tomto prípade ty. Dával si do vzťahu viac vlastnej odovzdanosti, viac odpúšťania ako tvoj partner a zalievala si smútok a sklamanie väčším množstvom slz ako tvoj partner. Kašľuj na neho, nezaslúži si ťa. Poďakuj sa mu, lebo vďaka nemu si vyšla z ohňa tvojej lásky zakalená a pevnejšia. Ďalšiemu chlapovi sa už nepovesíš tak oddane na krk ako tomuto. Bude sa musieť o teba riadne uchádzať predtým, než by si to urobila. A tak je to správne. Lebo chlap, sviňa, nebude mať tú trpezlivosť ani ochotu veľa pre teba obetovať, len aby si sa mu hodila okolo krku. Tak ľahko rozpoznáš svine od chlapov, ktorí majú u teba aspoň akú takú šancu. Zvýš svoju cenu. Rob drahoty. Nebuď ľahkou dievkou, korisťou zasiahnutou po prvom výstrele. Tvoja cena porastie a zaplatiť ju bude ochotný možno len jediný zo všetkých tvojich nápadníkov. Ten určite nebude sviňa. Budeš mu hovoriť miláčik, cumlík, ale to už nechám na teba. Nie. Všetci chlapi naozaj nie sú svine. Zhrnutie. Ženu si neváži ten muž, ktorý si neváži ani seba. Kto viac miluje, ten viac v neláskavom vzťahu trpí. Proti chlapom, sviniam, sa žena ochráni tak, že nechá ich o seba bojovať.